Takže čaute, tu je Dalibor X a vítajte pri mojom prvom dieli. Teraz to je len taká informáčka krátka, že som nový na YouTube, nejaké informácie vám poviem a teda náhodou čo budem nahrávať, alebo s čím nahrávam, s čom editujem a tak ďalej. Čiže ako prvá vec, mám 11 rokov, prvá vec, vám to púčano, tretia vec, ako ste si mohli všimnúť, volám sa Dalibor, štvrtá vec. Budem nahrávať z hier League of Legends, Team Fortress, Trackmania a tam veľa ich ešte. Potom nahrávam cez Fraps, editujem v Camtasia Studio 8 alebo v Moonmakery. Intro som si urobil v Cinema 4D. Potom zvuk nahrávam Audacity, náhodou, neviem. Potom tak vyzerá môj skin, môžete sa rád všimnúť. Potom ešte čo potom? Náhodou, že budeme ešte nahrávať z hry Snowboarding, Shawnee Snowboarding, to je taká hra jazdíte na snowboarde, veľmi dobrá, výtočná. A ja si myslím, že to nie je to moc, ale už som na všetko zabudol, čo som mal povedať. Tak ja dúfam, že sa vám toto prvé videjko moje páčilo, zanechajte like, pokiaľ nie, tak sa zasmiete na tom videjku, čo robím. A pokiaľ sa vám to videjko moc páčilo, tak môžete vidieť môj prvý odber, tam už tuším mám kamoša. A ešte vám chcem povedať, že toto nie je môj pravý zvuk, to je urobený, editovaný v tejto programe, čo nahrávam, ale dáte si teraz. A ešte také miniatúry budem robiť v programe GIMP 2. A ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, to som už povedal, tak zatiaľ ahoj!